Vítam vás kanál Micelinárium, vítajte pri ďalšom videu o pestovaní húb. A v dnešnom videu si povieme niečo o hubách a teplote. Naposledy sme sa bavili o hubách a svetle, ako je to s hubami a so svetlom. Dnes si povieme, ako je to s hubami, s pestovaním a s teplotou. Teplota je samozrejme dôležitý faktor pri pestovaní húb. My si prejdeme jednotlivé fázy pestovania a pri každej fáze si povieme, čo je dôležité, na čo sa je dôležité zamerať a čomu sa vyhnúť. Prvá fáza, čiže tekuté mycelium. V podstate, keď si kúpite tekuté mycelium a idete si ho rozmnožiť, robí sa to vždy pri bežnej izbovej teplote od tých 21 do 24 stupňov. A väčšina druhov húb vám bude pekne rásť pri tejto teplote. Čiže tekuté mycelium štandardne nemá žiadne špecifické nároky na nejakú konkrétnu teplotu. Štandardne sa to robí pri izbovej teplote. Skoro všetky druhy majú radi bežnú izbovú teplotu od tých 21 do 24, ak nepočítam nejaké vyslovene tropické druhy. Ale o tých sa budeme baviť osobitne. Čiže drvia väčšina druhov húb vám vyrastie normálne pri izbovej teplote, pokiaľ nemáte nejaké vyslovene horúce leto, že máte doma 30 stupňov, čo už je na tej hornej hranici, ale pri tej bežnej teplote od tých 21 do 24, 25, dajme tomu, je takéto optimum, kde vám bude väčšina druhov húb rásť úplne nádherne. O tekutom myceliu sme sa bavili už aj samostatne, štandardne čakáme, kým nám neprastie buď celý pohár, v niektorých prípadoch je to len do polovice pohára. Pokiaľ uvidíte na povrchu malé biele ostrovčeky mycelia, už ho skladujeme v chladničke a v chladničke pri tej teplote do tých 8 stupňov je to tekuté mycelium v podstate neaktívne, nerastie, je v podstate v akejsi hibernácii, čiže je živé, stále tam je, ale ten rast je zastavený alebo tak veľmi pomalý, že ho ani nebadáme. A môžeme ho skladovať aj dlhodobo do toho jedného roka. Takže tekuté mycelium, štandardne izbová teplota. Ďalšia fáza je sadba. Klasická sadba sa takisto robí pri izbovej teplote. Ale pozor, sú druhy, ktoré sú vyslovene teplomilné, sú to tropické odrody. Sú to huby ako napríklad hliva ružová, hliva žltá, ktoré sú veľmi náročné na vysokú teplotu. Hliva ružová je taká prispôsobivejšia trošku. A možno ste videli, ak sledujete na sociálnych sieťach moje príspevky, tak ste určite postrehli hlivu ružovú, ktorá mi vyrástla v mojej poľadacej miestnosti pri teplote 15 stupňov, čo som ešte nezažil, hej, ale proste huby vás vedia prekvapiť za každým, to je veľmi zaujímavé na tom, že vy čakáte niečo a stane sa niečo úplne iné. Ja som mal hotovú sadbu hlivy ružovej a nevedel som čo s ňou, tak som mal do plodiacej miestnosti, uvidím čo sa stane. Krásne vyrastla pri 15 stupňoch. Boli tam už vytvorené malé primordia, pozor. Kebyže ju dám do 15 stupňov, tak neverím tomu, že tam niečo vyrastie, ale už tam boli malé primordia na vrchu sáčku, ja som ho otvoril. A všetky tie primordia krásne vyrástli aj pri tej teplote 15 stupňov, takže sú aj výnimky, samozrejme, dokážu vás zuby prekvapiť, ale štandardne, bavíme sa teraz o sadbe, štandardne pri izbovej teplote a tropické druhy potom už podľa jednotlivého druhu, keď máte napríklad hlivu ružovú, odporúčam aspoň nad 25 stupňov, takisto hlivu žltú nad 25 stupňov, aby vám vôbec to mycelium rástlo. Pri nižších teplotách hliva ružová pôjde pomaly, hliva žltá vám nebude raz vôbec. A takisto napríklad potom sú huby, ako je pošvovec, to je tá slamová huba. Tá vyžaduje nad 30 stupňov dokonca, to je veľmi, veľmi teplomilná huba. Čiže to vyslovene, keď máte horúce leta, vtedy pestovať, pošvovecom sa pestuje na slame. Vôj tomu sa aj volá slamová huba. A ďalšie huby, pokiaľ si pozriete na našej web stránke alebo v našom e-shope, tak štandardne pri každom myceliu je napísané teplota inkubácie, čiže teplota prerastania mycelia a potom teplota plodenia. A štandardne tá teplota inkubácie je vždy vyššia ako teplota plodenia a pri väčšine druhov húb teda takisto izbová teplota a potom sú výnimky, ale to už je samozrejme na vás, aby ste si pozreli, ktorú hubu pestujete, aké má nároky. A štandardne, takisto pri izbovej teplote väčšina druhov vám pekne vyrastie. Posledná fáza je už samotné plodenie.
samotné plodenie väčšina druhov húb má rada chladnejšie prostredie. A tu je veľmi dôležité, akú máte pestovateľskú miestnosť. Pokiaľ máte takú ako ja, že sa sezóne mení teplota, tak odporúčam pestovať húby sezóne, čiže v zime chladnomilné, v lete tie tropickejšie teplomilné alebo tie variabilné, ktoré majú vysokú, širokú škálu, široké rozpetie teplot plodenia. Teplota, pri ktorej huby plodia alebo vytvárajú primordia, je spravidla nižšia ako teplota prerastania a pri komerčnom pestovaní je ešte tretia teplota a to je teplota vytvárania primordí. Čiže primordia sa netvoria pri takej istej teplote, ako plodia huby, ale tam je ešte tretia teplota, ktorá sa sleduje. Čiže štandardne sa huby, niektoré huby sa napríklad dajú na 24 hodín do chladničky a to je v podstate plodenie šokom, že tá šoková teplota vytvorí to, že huby nasadia veľké množstvo primordí a začnú plodiť. Ale pre nás ako domácich pestovateľov by som do takýchto detailov nezachádzal. V podstate tá teplota plodenia nám stačí na to, aby tie huby vytvorili aj primordy a začali plodiť. Môže to trvať o niečo dlhšie, ale my nepotrebujeme žiadne komerčné pestovanie, žiadne obrovské rýchle výnosy, čiže my si počkáme chvíľu, keď bude to možno trošku dlhšie trvať, ale nič sa nestane. Ja by som až do takých detailov nezachádzal, že sledovať si ešte teplotu tvorby primordy a teplotu plodenia. Pokiaľ nemáte vyslovene miestnosť, kde máte klimatizáciu, kde si to viete nastavovať, tak táto informácia je vám úplne zbytočná. Ja vôbec nesledujem teplotu nasadzovania primordy. Zatiaľ sa mi nestalo, že by huba nezačala plodiť. Môže to trvať trochu dlhšie, ale nie je to žiadny problém. Teplota je dôležitá z viacerých hľadisk. Huby sú dosť variabilné na teplotu. Oni sú skôr veľmi háklivé na vlhkosť. To znamená, pokiaľ máte dostatečne vysokú vlhkosť na tých 80-85% a viac, tak väčšina druhov húb je vtedy spokojná a veľa druhov húb vám začne plodiť aj pri nižšej teplote, ako je optimálna. Teploty, ktoré uvádzame na našej web stránke alebo v tej tabulke, ktorú si môžete siahnuť z našej stránky, to sú teploty, ktoré sú v podstate ideálne na plodenie húb. Ale väčšina druhov húb má to rozpetie oveľa širšie. To znamená, že húby budú plodiť aj pri nižšej, aj pri vyššej. Ale pozor, vždy odporúčam radšej nižšiu ako vyššiu. Pokiaľ máte príliš vysokú teplotu, môže dojsť k tomu, že tie huby síce plodiť budú, ale dostane sa tam kontaminácia a môže dojsť buď k plesni, alebo čo je ešte pravdepodobnejšie, dojde ku kvasinkovej infekcii, kvasinkovej kontaminácii a tie huby vám v podstate začnú hniť a kvasiť, čo je veľmi nepríjemné a treba to okamžite vyhodiť. Takže radšej, ja preferujem vždy radšej nižšiu teplotu ako vyššiu. Vysoké teploty hubám nesvedčia. Určite mnohí z vás chodíte aj do lesa zbierať huby a viete, že uprostred horúceho leta v podstate skoro nič nenájdete až na nejaké výnimky. Ale štandardne huby rastú na jar alebo na jeseň, keď sú tie teploty trochu nižšie a keď je aj vysoká vlhkosť. Takže takisto aj u nás doma štandardne väčšina húb plodí pri nižších teplotách, do tých 20 stupňov dajme tomu. A pri vyšších teplotách, ak som povedal, huby plodiť môžu, ale už je tamto riziko kontaminácie a z pravidla je tamto riziko tej kvasinkovej kontaminácie a tie huby začnú nahnívať a kvasiť. Takže radšej nižšiu teplotu, sledujte si to a pokiaľ máte klimatizáciu, pokiaľ si tú teplotu nastavujete, tak vždy sa držte na tej dolnej hranici. Čiže pokiaľ je optimálna hranica plodenia, dajme tomu od 15 do 18 stupňov, tak odporúčam držať sa na tej spodnej hranici. Vtedy je nízke riziko kontaminácie a máte zaručené, že tie plodnice budú pekné, zdravé a budete mať vysokú úrodu. Jednu vec by som ešte povedal k tomuto sáčku. Mám tu prerastené hotové mycelium. Toto je majtake. V jednom z videí som hovoril, že z pravidla sa snažíme vytláčať vzduch z tohto vrchu, aby tu nebol žiadny vzduch, aby nám toto nevysychalo. Ale pri majtake zase je dôležité, aby tu vzduch bol, pretože majtake začína tvoriť primordia a tie primordia vyrastajú do výšky 5 až 10 cm. A musíme počkať, kým sú tie primordia väčšie,
sú v podstate také guličky, ktoré sa postupne predlžujú a vtedy otvoríme sáčok a vtedy sa to začne rozletovať a vyrastú nám plodnice. Čiže sú výnimky, toto je jedna z nich. Takže na záver by som zhrnul, teplota je takisto veľmi dôležitý faktor pri pestovaní húb. Netreba to podceňovať, treba to sledovať a platí základné pravidlo, čím vyššia teplota, tým vyššie riziko kontaminácie. A zase čím nižšia teplota, tým pomalší rast. Treba sledovať samozrejme, ktoré druhy pestujeme, niektoré sú chladnomilné, niektoré teplomilné, niektoré tropické, ale štandardne platí, že nízka teplota húby rastú pomaly alebo vôbec, vysoká teplota, vysoké riziko kontaminácie a nebezpečenstvo, že nám to začne zahnívať, kvasiť a podobne. Takže teplotu nepodceňovať, sledovať a verím, že pokiaľ budete dávať pozor na teplotu, takisto na vlhkosť, tak bude vaše pestovanie úspešné. Veľmi sa teším z toho, že veľa z vás mi posiela fotky už svojich húb, ktoré vypestovali a veľa z nich sú nádherné exempláre, takže veľmi ma teší, že tieto videá vám pomáhajú a sú užitočné. Mne to trvalo dlho, kým som tento proces v podstate vypiplal a teší ma, že vy len začnete pestovať a hneď máte krásnu úrodu a je to pre mňa veľké zadosťučinenie, že tieto videá skutočne vám pomáhajú. Veľmi ma to teší a budem prinášať ďalšie videá. V ďalšom videu si povieme niečo o problémoch v pestovateľskej miestnosti. Pretože viacerí z vás mi písali, že majú nejaké problémy s pestovateľskou miestnosťou. Ja som si ich zhrnul do niekoľko bodov a v ďalšom videu vám teda poviem, ako ich riešiť, ako sa im vyhnúť a aké môžu nastať. Myslím, že téma teplota je vyčerpaná, takže na teplotu dávať pozor, sledovať si druhý húb, aké pestujeme, aké majú nároky na teplotu a vyvarovať sa príliš vysokým teplotám, hlavne v pestovateľskej miestnosti, tam je to dosť nebezpečné. Takže pokiaľ máte pivnicu, pestovať húby v sezóne, pokiaľ máte klimatizáciu, máte to úplne super, môžete si pestovať húby, aké chcete a nastaviť si teplotu, ako potrebujete. Ďakujem vám zatiaľ za pozornosť, to je všetko. Teším sa na vás pri ďalších videách. Nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber, pokiaľ sa vám video páčilo. Kliknite si na zvonček, aby ste vedeli vždy, keď príde nejaké nové video. A ja sa na vás teším. Ďakujem vám za pozornosť, zatiaľ dovidenia.